trezoroch sú originály aj kópie. Vzácne dokumenty z našej národnej minulosti majú v archívoch svoje nerozoznateľné faksimile. Originál a napodobenina sú uschované na rôznych miestach, aby v prípade živelnej alebo inej pohromy zostala správa o našej existencii. Práve som porovnával sanskritské, kašmírské, tibetianské, singaleské a kto vie, aké ešte písmeny, čo mi ich boli niektorí priatelia moji hakibakami nazývali, keď mi došiel list. Píše vo svojich novinách roku 1868 šéfredaktor Pešbudinských vedomostí Mikuláš Ferienčík. Veľa ctený priateľu, ku posvetným pamiatkám na Velestúr ideme 25. augusta. S Bogom. A podpis je B.K. známou velestúrskeho černokňažníkovou pečaťou opatrený. No reku, toto bude už dákýsi celý slovenský míting. Živí ho. Pôjdeme, reku, i my. Rozhodne sa Ferienčík a o pár dní už sedí v bričke pod Kremnickými vrchmi. My pohnuli sa k tým posvetným pamiatkám na Velestúre, píše v reportáži. Ale všetci? Opýta sa snáď láskavý čitateľ. Ej, horký, že všetci. Kto nešiel s nami, ten zostal doma. Sedel tam a nezažil to, čo my. Že sa to viezol na príležitosti, čo hrkotala roku 1868 po ceste na Velestúr? S istotou vieme, že na bričke sedel profesor Jozef Božetech Klemens s dcérami, doktor Gustáv Kazimír Zechenter a učiteľ Pavol Kryško, spiritus movens výletu, na ktorom sa zúčastnilo aj viacero mladých obojeho pohlavia. No a posvetné pamiatky? Deje zašlých dávnych časov majú svoje písmo. Majú svoje balvanmi zaváľané archívy. Mnohí neprajníci Slovanom zvykli zásadne upierať vzdelanosť i písmo. Kto však si neťažil poobzerať sa po dávnej minulosti slovanskej, vie, že písmo svoje mali a znali už dávno pred svätým Kyrilom. Nepredbiehajme. Tajomstvo Kremnických vrchov sa odhaľovalo, ako každé poriadne tajomstvo, postupne. Postupne prichádzali na miesto činu aj protagonisti nášho príbehu. Pavol Kryško sa objavil v Kremnici roku 1861 ako učiteľ a rektor evanjelického zboru. Celou dušou sa venuje histórii a kremnickému archívu. Na svetlo vytiahol množstvo dokumentov, najmä z dejín Kremnice. V 1863 sa stane členom Matice, neskôr šéfom jej tekovského jednadelstva.
V meste má tak rečeno každý tvor, ako pán Sláva očerňuje. Nenávidí i prenasleduje. Píše v septembri 1865 Pavlovi Dobšinskému. Jestli navráťa sa výjaví z rokov 1848 a 49 a ja nezachránim život svoj útekom, tak som prvý na šibenici pre strašný hriech svoj. Rodoľubstvo. Výrečné svedectvo. Maliar, vynálezca, dopisujúci člen Cisársko-kráľovského geologického úradu Jozef Božetech Klemens prišiel do blízkosti tajomstva z druhej strany Kremnických vrchov. V 1863 sa stal tiež s politickým pozadím profesorom Banskobystrického gymnázia. Do Bystrice sa presťahoval zo Žiliny, kde platil za váženého občana, ale v istých kruhoch aj za nebezpečného pán Sláva. To on poslal do Pešbudinských vedomostí pozvánku s pečaťou velestúrského černokňažníka. J.B.K. Jozef Božetech Klemens. V tomto kremnickom dome býval Pavol Kryško. Na prvom poschodí žil u neho v podnájme niekoľko rokov ďalší rodoľub a pán Sláv, doktor Gustáv Kazimír Zechenter, literárne rečený Laskomerský. Od jary 1868, keď ho z politických príčin preložili z Brezna do Kremnice, majú s Kryškom priateľské vzťahy. Neskôr sa ukáže, že nadšený maliar a takmer profesionálny geológ Zechenter vo vlastnom životopise povie všeličo aj o Kryškovi. Bude to vieryhodné svedectvo. Teraz, v 1868, Zechenter sedí v bričke vedľa Kryšku. Počúva jeho zážitky. Kryško ich nedávno spísal. Výjdu v matičnom letopise na ten istý 1868 rok. Bolo to pred pár rokmi, keď som bol upozornený, že na jednom kameni tu v horách sú jakési čiary vytesané. Zvedev toho, vybral som sa sám na Kremnické pohorie, no moje celodenné namáhanie bolo márne. Avšak na spiatočnej ceste stretnul som jedného sedliaka. Ja, odpovedal ten starec. Tie čiary sú vykresané na jednej skale na dobré troje strelenie tuto od troch krížov. Voľakedy v týchto horách riastol jeden strom. A na tom strome bolo jedno zlaté jablko, ktoré strážil vojak s mečom. Tu priletel šiarkan s deviatimi hlavami a chcel to jablko zožrať. Ale vojak šiarkana premohol a zabil ho. Potom vzal meč a vykresal ním tie čiary, čo ste ich hľadali. No, vravím vám, nechoďte tam, je to čarodejnické písmo, bo veľa jedu z toho šiarkana vytieklo. Kryško sa nezľakne. Znajúc už niečo určitejšie, vybral som sa poznovu na naše pohorie. Bola toho dňa krutá zima, že som bol prinútený hľadať útulok za skaliskom kroz obecný ľud Velestúrom nazvaným. Tu, vidiac v jednej pukline chlb suchej trávy a chtiac si oheň rozložiť, lapil som sa na protivnej stene narasteného machu, abych mohol druhou rukou dostať túže trávu. Avšak mach zostal mi v ruke. A na skale objavil sa nápis.
Priechach silan otmorane, zrumich kremenitiu te turv i vsiak rada. Prišiel Silian od severu, zboril Kremnicu i Turovo i všetky hrady. I bolo rokov po Turu 280. Kryško, pravda, že neprečítal starobilý nápis z blatu hneď. Uverejnil ho v Sokole s dvoma ďalšími, nájdenými nedaleko od Velestúrského brala a požiadal skúmateľov starožitností, aby ich vysvetlili. Lebo kto vie, aká sa tu udalosť o národe našom skrýva. Až neskôr sa sám priberie tajomné nápisy vysvetliť. Má na to odbornú prípravu. Práve kompletizuje rozsiahly rukopis, písmo, jeho vývin a šírenie sa od prvopočiatkov až po najnovšiu dobu. Rukopis možno priniesol aj Ferienčíkovi, ktorého priatelia v ňom len haky-baky videli. Na jednej tabulke sú aj kresby akýchsi mýtických figúr. Písmeny sú čo do veľkosti dvojaké. Podľa toho sa rozpadajú na samohlásky a spoluhlásky. I bolo rokov po Turu 280. Máme tu rozumieť staroslovanského boha, čo ochraňoval stáda? Nesnadno síce domakať sa tu úplnej určitosti, avšak ja mám za to, že sú to nápisy slovanské. Aj sám Šafárik píše, starobilí Slované, majíce od starodávna své zvláštní písmo, nejvíce užívali ho načertávání posvátných tajemství. Neprajníci slovanstva upierajú nám ešte i len súcosť k nadobudnutiu vzdelanosti. Nemajú na to ovšem dôkazov, okrem bezmedznej zášti a temer úplnej nevedomosti o slovanských dejinách. Vykresanie veľkého kremnického nápisu môžeme položiť na koniec 3. alebo začiatok 4. storočia kresťanského letočetu. Slovania súd ešte v pohanstve s písmom boli dobre oboznámení. A naši výletníci? Ferienčík reportuje. Dôjduc k hostincu pod Velestúrom, rozložili si ohník. Tichý ináč Velestúr ožil radosťou, že v milom jeho národe rastú deti, ktoré stroja sa vykopať z dávneho zabudnutia slávu slovenského rodu, ktorý skoro uvidí vrahu svojich pokorených a zahambených. Šesťdesiat rokov zostane tajomstvo kremnických vrchov pokojne ležať v starých novinách a knihách. Okolo Velestúrskej skaly vyrastú lesy. Podobizne hrdinou nášho príbehu blednú v archívoch. Keď v Kremnici vyjde kniha Kryškovho voľakedajšieho žiaka Michala Matunáka. Nebohý Kryško, s ktorým som od 1894. za polštvrtá roka bol takmer každý deň v archíve, nikdy, ani raz, ani jedným slovíčkom mi nespomenul starobilé nápisy na Kremnickom pohorí. Napíše Matunák roku 1928. Známe je, že Slovania nemali nikdy runy. Omámení národovci okolo roku 1860 rozširovali starobilú slávu slovenskú a tak dostali sa rúny i na slabú trachitovú skalu kremnickú, na ktorej sa nemôžu udržať ani pár rokov. Nie to 1600. Ku Kryškovým objavom
hlídá Matunáš další, priamo v Kremnici. Za Gálikovským domom pod Rembízom je tiež rúnovými písmenami nápis. Na hodnom kuse kameňa pri vchode, kde býval obuvník Karol Moravčík a kde dľa udania jeho vnukov často chodievali k nemu Kryško i Zechenter. Bol on poctivým šustrom kremnickej rúnovej doby. A tak na skale je starobilý nápis Moravčík Karol. Skutočne. Nad voľakedajšou Zechenterovou záhradou dodnes leží balvan, na ktorom sa vraj okolo roku 1860 podľa Matunáka obuvník Moravčík učil runy dlabať do skaly. A naučil sa tak, že vedel vyriť nielen objednané a nakreslené texty, lež i svoje meno. A Matunák priklincuje. Umným pôvodcom nápisov bol Kryško, kresličom Klemens a rytcom Moravčík. Matunáková knižka vyšla roku 1928 a udala tón i argumentáciu mnohým ďalším pochybovačom. Postupne sa dištancovala aj oficiálna historiografia. Celý príbeh vraj patrí k romantickému národovedstvu tej doby. Biografický slovník napríklad Kryškové texty o nápisoch, a nebolo ich málo, vôbec nespomína. No v poslednom čase, po roku 1989 sa zrazu v tlači i takmer odbornej objavili nové výklady o pravosti nápisov, ale aj ich noví vášniví odporcovia. Tajomstvo kremnických vrchov po rokoch ožíva. Kto nešiel s nami, ten zostal doma, sedel tam a nezažil to, čo my. Ponechajúc príležitosť v krčmičke, stúpali sme na brdo, reportuje Ferienčík. Ešte pár krokov a pred nami sedí kresliac Víla. Predmet ale kreslenia je skupenina rozčesnutých zápol. Ktože je tá Víla? Dcérka pána profesora Klemensa. Obrázok sa zachoval. Slečna Klemensová sedela zrejme presne tu. Nuž a pán profesor Klemens kde? Sklenku s glycerínom držiac, faksimile nápisu odobieral. Kameň, na ktorom mal byť ďalší nápis, vyzeral nejako takto. Už vtedy však zem bola okolo neho rozhádzaná, nápis poškrabaný a niekde i vymrvený. Na inom mieste pod dievčou skalou našiel Kryško kamennú tablicu a čítal. Riadok prvý, Vesnebok, riadok druhý, Žiart. Totiž bohyni Vesne, obecané žiartvisko, obetný oltár. Majúc tento kameň pred očima očistený, vysvetľuje černokňažník Klemens, vezmem duchavku a lihový kán. Pálim a tu pálené miesto zbelelo a vyvinul sa pribudlinný zápach. Bol som svedkom pocítiť ešte i onoho čmúdu, ktorý sa bol vtiahol asi pred 1500 rokmi pri žiartvách do kameňa. Túto skúšku pravdivú už nemožno urobiť, lebo kameň som napustil olejom a glycerínom. Napíše Klemens do matičného letopisu a spochybní možno nevedomky vieryhodnosť svojej sugestívnej predstavy. Lenže ešte po 15 rokoch, keď vraj už podľa Matunáka v
všetci rúnoznalci na svoje objavy z cudnosti zabudli, si Klemens poznamená. Jano Strelec, pastier z Radvane, ukazoval mi miesto, kde sa nachádzajú nápisy rúnske. V kordíkách na Ištvánke pri Salaši nápis na kameni. Na rok 1883 má byť zvolaný do Boloni slovanský kongres. Bolo by dobré o našich rúnach správu tam poslať. Fantázia? Podvod? Tieto poznámky a množstvo ďalších náčrtov si robil pre seba. Celkom súkromne. A Kryško? V 1864. píše priateľovi, veľmi blízkemu človeku, Františkovi Šujanskému. Vieš, čo dovaluje sa na mňa v tomto hniezde odrodilstva? Aj mňa nespravodlivé nakladanie v národoľubstve len viac utužilo. V pochybujúcich očiach to môže znamenať, pomôžem si aspoň výmyslami o slávnej slovenskej minulosti. Lenže o pár riadkov ďalej Kryško úplne vecne, akoby mimochodom, konštatuje. V sobotu som obyčajne vychodil na Kremnické pohorie starobilé nápisy hľadať. I našiel som zase dva. Rozlúštil som ich oba. Znak X neviem vysvetliť. Štylizovať sa takto práve pred Šujanským nemal najmenší dôvod. Naopak, Šujanský mohol byť najvhodnejším nositeľom tajomstva. O rúnových nápisoch mnohí pochybovali, že si ich sám Kryško vymyslel a tam ich vyhotovil. Napíše po mnohých rokoch do vlastného životopisu Gustáv Kazimír Zechenter. Lenže pri jednej vychádzke mi mestský kapitán Burkhardt priniesol jeden ručný kus a na ňom zretelný nápis. Povrch písem do skaly vydlabaných bol čo do farby a formy práve tak hlboko zvetralý, ako zvetralý bol povrch celého nepopísaného kameňa. Tým neočkriepne dokázaná bola pôvodná starobilosť nálezu. Zechenter patril k najmenej romantickým zástancom slovenskej veci. Bol lekár, prírodovedec, s veľkým zaujatím sa venoval geológii. Toto je obrázok, ktorý sám nakreslil v 1868. Rúnsky nápis na Velestúre. Výška dla Wallenberga 3186 rínskych stop nad morom. Tajomstvo Kremnických vrchov. Kryško v Slovenských pohľadoch roku 1893 povie: ťažko už rozoznať jednotlivé čiary písma. A o pár rokov umrie. Nápisy, ktoré v mekej skale Trachytovej nemali prežiť ani jeho samého, majú dnes, ak ich vyhotovil sám, takmer 150 rokov. Dosť dobrý dôvod chápať ich ako autentickú súčasť slovenskej histórie. A ak sú staršie, ešte lepší dôvod potvrdiť alebo presvedčivo vyvrátiť tajomstvo Kremnických vrchov.